Možno je to aj vaša realita. Neustály pocit, že treba niečo stihnúť, robíte rozhodnutia pod časovým tlakom, pracujete v strese, máte dojem, že nemáte situáciu pod kontrolou. Zistilo sa, že 80% nášho času minieme na niečo, čo vôbec nie je dôležité. Vyrušenia v práci nás môžu obrať až o 28%. Možno máte pocit, že situácia, okolnosti riadia vás a radi by ste to zmenili. Je tu možnosť niečo s tým urobiť. A preto už niekoľko rokov úspešne školíme tému časový manažment. V priebehu kurzu zistíte, ako využívate váš čas, osvojíte si praktické rady, ako eliminovať zlodejov času, naučíme sa základné princípy na stanovenie priorít, ktoré následne využijeme vo veľmi dôležitej téme, a to je plánovanie času, a naučíte sa takisto zvládať proces delegovania. Všetky tieto témy vám v praxi umožnia zlepšiť vaše hospodárenie s časom, znížiť hladinu stresu, zvýšiť vašu efektivitu a v neposlednom rade zlepšiť vašu rovnováhu života. A práve preto organizujeme školenia časový manažment. Investícia do týchto 2 dní sa vám určite vráti. Teším sa na vás.